ženám je len mužom červené. Zaspievame pesničky, ktoré sú už nám vždycky pre mladých aj starších stvorené. A keď jedna pieseň bude málo, zaspievame ešte takých pár, až nás pri nich zastihne i ráno, to nám bude hej a vočiak žiar. Spievame si z kasína melódie od vína, také čo vám srdcia zahrejú. Preto počúvajte pesničky, čo vám raz a navždycky na tú správnu strunu zahrajú. Krásny večer, vážení televízni diváci. Ak ste sa práve v tejto chvíli rozhodli sledovať pesničky z kasína, tak verte, že ste sa rozhodli správne. Pretože my tu v klube Blue Note v Novom meste nad Váhom, my sme už dokonale pripravení. Kameramani, zvukári, osvetľovači, benefit a dokonca aj všetci interpreti. Nuž a spolu s nami sú tu naši drahí, verní a skalní priatelia. Áno, ste to vy, priatelia. Vítam vás veľmi srdečne. Ďakujem vám za krásne úsmevy, ktoré mi venujete a verte, že keby nebolo vás, tak nie sme tu ani my. Tak, vážení priatelia, nič nám nebráni v tom, aby sme spoločne odštartovali 39. diel pesničiek z kasína. Vítajte a skvele sa zabávajte.